Túto v srdci Malokarpatských vinohradov sme sa zastavili s novou Hondou CB1000R. Musím povedať, že veľmi nezvyčajnou Hondou, teda, pretože keď si zoberiete, jej motor má 145 koní. Nikdy predtým Honda nemala 145 koní v žiadnom naháči. Veľmi silný motor. Oni sú síce vo veľmi vysokých otáčkach, ale OK. Ďalej, 190 zadná guma. Fakt nezvyčajné na Hondu. A pozrite si tento zadný blatník. Tiež nikdy Honda takéto niečo veľmi nevyužívala. Takže už len týmito troma vecami je niekde fakt oproti ostatným modelom, ktoré boli predtým o míle ďaleko. Nehovoriac o celkovom dizajne, naozaj je taký odvážny, futuristický. Honda tento model predstavila s podtitulom Neo Sports Cafe, čo sa dá teda viackrát rozložiť, niečo z kafáčového, niečo zo športového a niečo, to Neo znamená niečo nové. A to naozaj je teda, tento model je moderný. Pozrite si, kompletné LED osvetlenie, blinkere stále svietia na oranžovo, tak ako je to na viacerých Hondách v týchto rokoch, by som povedal, moderné. Prístrojovka čisto digitálna. Môžete si prepínať palivové mapy, tiež pomerne dosť taká donedávna ešte malotypická vec pre Hondu, ale dá sa to. Ďalej, trakčná kontrola, trojstupňová. Motorovú brzdu si viete nastaviť, čo je teda na naháči, pravdepodobne možno aj prvýkrát použité. A tu sa vám ukazuje, aký máte výkon nastavený. Veľmi taká prehľadná a veľmi dobre čitateľná aj za priamého slnka prístrojovka. Celkovo ten dizajn perfektne ladený. Predná vidlica plne nastaviteľná. Predné monobloky sú značky Tokiko a sú veľmi dobre dávkovateľné. Naozaj veľmi dobre sa dá na ne spoľahnúť a ide z nich perfektná sebadôvera. Zadný tlmič je tiež nastaviteľný. Teraz ho mám pravdepodobne takmer na najtvrdšie a už to je celkom dosť teda. To už by znieslo aj nejakého spolujazdca. Kývka je jednostranná iba, keď si všimnete, tak ako mal predtým model CB1000R, s ktorým sa mimochodom táto motorka nedá ani trošku porovnávať. To je niečo úplne iné. Veľmi pekné zadné svetlo, keď si všimnete. Honda si na týchto veciach dala záležať teraz. A naozaj sa s tým vyhrali dizajnéri. A myslím, že by sme si ju mohli aj naštartovať. Dali si záležať aj na výfuku páni z Hondy, pretože zastúdená to má naozaj taký ešte výrazne plechový zvuk, potom to trošku tak zhutne, ale je vidieť, že si dávali záležať na tom zvuku. A celkovo, aj keď si všimnete ten motor, aké má kartre, ako je ladený, toto takmer nikdy nebývalo zvykom u Hondy a teraz je vidieť, že si dávajú na takéto veci pozor a že dbajú aj na tú dizajnovú stránku veci, podobne ako aj na tú funkčnú. Ale nová CB1000 je nielen o dizajne, ale samozrejme aj o dobrom jazdení. Tých 145 koní ukrytých v tomto motore sa nachádza až nad zhruba 10 000 otáčkami. Treba ich poriadne ponaháňať. Už je to typický radový štvorvalec, japonská škola. OK. A zase k tomu, ale tým koňom pomáha to, že hmota je centralizovaná. Keď si všimnete, je úplne krátučký zadok, výfuk je dole. Krásne sa tým pádom motorka preklapa v zákrutách na pezinskej babe a podobne. To je radosť preklapať hore-dole. A k tomu samozrejme asistuje pekný balík elektroniky, všetky, čo sme spomínali. Motorová brzda, trakčná kontrola, palivové mapy a tak ďalej. Čiže parádne povozeníčko, no Honda, klobúk dole, takýto silný náhač sme čakali, dostali sme ho a parádne sme sa na ňom aj povozili. Čaute, máme za sebou parádny deň, ja som síce nemal toľko príležitosti sa voziť na novej CBčke ako Peťo, ale poviem vám niečo v skratke. Mne sa dizajnovo veľmi páči, Honda to podľa mňa parádne spravila,
páčia sa mi detaily, ktoré sú tu na motore, jednoramenná kývka, ten výfuk, tá centralizácia hmotnosti, toto všetko. Čo sa týka dojmov z jazdy, už po nasadnutí a po rozbehu som zistil, že sa hodne sedí vpredu, riaditka sú široké a celý ten posed mi trochu pripomínal taký motardový posed. Samozrejme na to, že sa bavíme o veľkej motorke, takže taký zaujímavý. Tiež si myslím, že to pre Hondu není úplne typické. Geometria tej vidlice je hodne ostrá. Keď som skúšal, čo ten motor dokáže v tých vyšších otáčkach, nejakú prudšiu akceleráciu, jak sa to koleso trošku odľahčí, ten predok je naozaj nervózny, až sa mi zdalo, že by sa zišiel možno aj tlmič riadenia. Tiež je to vec, ktorú sme u Hondy nevideli, takúto, povedal by som, ostrejšiu geometriu. Celkovo sa tá motorka aj vďaka tomu veľmi ľahko preklapala a prišlo mi to také hodne prekvapivé a hodne divoké na Hondu, ale zaujímavé zväzenie. Kopa elektroniky, všetko, čo tá motorka má mať, všetko to tu je. Design, ktorý sa mne určite páči, ale určite sa nájde kopu ľudí, ktorí by preferovali klasický športový naháč. Uvidíme, ako to Honde pôjde. Každopádne zaujímavý kúsok. To je od nás všetko na dnešok. Máme za sebou dlhý deň a sme hladní. Máme tu objednané nejaké dobroty, takže sa ideme najesť. Sledujte naše videá naďalej na Motorajde aj na YouTube. Čaute.